Credo ora l'arco moderato di Stella Rana, Meni je jedna z tých mladších, mňa kolegu, Mia Duanku, ďakujeme za takú východku na učiteľke, ale samozrejme teda ja vítam našich hráčov, ktorí prišli sem medzi vás. Skôr ako si povieme niečo o tom, že prečo chodíme na školy a odpovieme na slovo potom o mojim kolegom, tak bola tu taká otázka, že prečo je tu s nami ten bielý anjel, tak hovoríme po tenársky. Tak sme si tak trochu robili srandu, že no preto aj bojujú Vianoce. Ale nie je to samozrejme tak. Pani učiteľka už hovorila, že v 60. a 70. rokoch v Rozpartách to mala prednásobným majstrom Československa. A vtedy tí futbalisti mali skutočne ako andeli. Mnohí im hovorili, že doslova lietali ako andeli, lebo fakt boli dobrí. A vtedy sme hrávali Trnava v bielých dresoch. No a tak nejako vznikla tá prezývka nášho klubu, že bílí andeli z Trnavy, lebo tak dobre hrali, lietali a hrali sme teda bielých dresoch. Takže toto asi taká úvodná vysvetlenie. My sme veľmi radi, že dnes sme mohli zavítať medzi vás, asi aj vy, lebo sa nemusíte učiť, ne? Čiže, bohuje. Niektorí, áno, niektorí nie. Na takéto akcie chodívame veľmi často, teda najmä Trnavského regiónu. Už sme ich absolvovali tento minulý školský rok okolo 20. Vždy to má taký nejaký úspech u deciek. Dozviete sa niečo, ako to vyzerá v takých, nechcem povedať, že veľkých klubov, ale väčších klubov v Cervonine. A na ňu vám porozprávajú, vy môžete si napísať na výsky otázky, čo by vás zaujímalo, napríklad to, že koľko zarábajú, na akých autách sa vozia a podobné, to už mi radi odpovedajú. No a prvýkrát sme mimo regiónu, takže skutočne aj my od toho očakávame, že čo to prinesie, ako sa to vyvinie. V každom prípade veľmi radi sa stretávame, či už so žiakmi na základných školách, alebo so študentami potom na stredných školách, lebo náš názor je taký, že ten vzťah na budovanie toho klubu a fanúšika treba začať už veľmi skoro a presne od takých nečadá chalanov, ako ste vy. My to nazývame tzv. Budovanie klubizmu, získavanie si fanúšika a takisto, ako som už hovoril, že na druhej strane zase vyhľadujete trošku tú zákulisie. Aby som už príliš tomu nehovoril, hovorím teda ešte ten priebeh. O chvíľku sa vám predstavia chalani a takisto aj systém trenera, ktorý vám tam niečo povie o sebe. Potom bude priestor na diskusiu. Ešte raz teda pripomínam, že otázočky môžete prebežne nosiť, ale samozrejme aj kto sa prihlási, aj kto odpovieme aj. Potom sme si pripravili pre vás nejaké súťaže, chalani si s vami zasúťažia, takže budete mať možnosť si s nimi trošku zahrať. No a na záver, samozrejme, sú pripravené autogramy, takže každý dostane podpis kartu. Priniesli sme aj nejaké ceny, keďže zima, tak prevažne sú tam nejaké šalné šľapky a podobne. Takže vy, ktorí budete úspešní v tých súťažiach, tak môžete vyhrať ceny. Takže to je asi ten návod všetko. Odovzdám slovo chalanom, oni vám povedia niečo o sebe. Možno niekto doplní niečo aj o tej časti, ktorú sme pred zámi skončili, takže už to nechám na nich. Takže prvého poprosím Rojan. Čo by som vám o sebe povedal, tak vlastne s futbalom som začal už nejakého veku, vy tu najmenší. Navštevoval som takto športu, že to bolo kvôli táto. Prešiel som sa všetkými vekovými kategóriami v Trnave, kde som až po augustu od dospelých nastúpil. Nastúpil som už v celkom starom veku, myslím, že v 17 rokoch vlastne som už hrával s mužmi. A vlastne od malička som sa chcel tomuto venovať, čo sa venujem, čiže som si nejako splnil svoj detský sen a robím to, čo ma baví, takže som za to rád a som rád, že to je futbal. Minulý rok som v Lechii Sofia, kde som odišiel zo Spartaku Trnava, kde som prestúpil a po roku, keď
som hrával tam, som sa vrátil sem do Trnavy. Momentálne som tu do konca sezóny na hosťovaní, to je tie požičaní, alebo ako si to povedali inak, z Lešky Sofia. A momentálne teda hrával v Trnave a myslím, teda dúfam, že ešte pred sebou mám dosť dlhú tú kariéru futbalu a že ešte niečo zažijem. Určite sa chcem ešte pozrieť po zahraničia niekde, takže dúfam, že sa mi podarí a že ešte nastúpim za nejaké iné mužstvo ako je Trnava. Momentálne vlastne sme skončili pol sezónu, kde sme skončili na 6. mieste, čo nie je zlé, ale dobré, také sme vlastne v strede tabulky. A je pre nami ešte jedna ďalšia posezóna a dúfam, že bude lepšia ako táto a že sa posuniem ešte vyššie. To je asi všetko, čo by som vám chcel o sebe povedať a mohol zaujímavé povedať o sebe. Ďakujem pekne, to bolo Roman Procházka. Ja ešte len dodám, že Roman má na svojom konte už aj nejaký štart za reprezentáciu Slovenska. Teraz presne neviem, či to bolo 2010, či 2011. Ešte za 2011 za trenera Weissa, aké to bolo iba, učím, že prípravnom zápase, ale to bolo nie treba začať. Takže toľko on, teraz odovzdáme mikrofón Oliverovi a Kristýnu, ktorého prezývajú aj Kuty. Ďakujem za slovo, Marek. Zdravím vás. A tak ja pochádzam z Dubnice nad Váhom, 23 rokov. Nie som teda odchovaný z slovenského futbalu ako Roman. Mám toho trošku menej za sebou, ale prešiel som vlastne všetkými tými kategóriami. Taktiež ja bol v Trnave, ale ja v Dubnici. Začal som hrať futbal od svojich 6 rokov. Popri tom som hrával aj hokej, takže bol som taký na hláškach vtedy. Nakoniec som sa rozhodol pre futbal. No a vlastne v Dubnici vlastne zahrávala liga v tom čase a bola to taká motivácia pre mňa sa dostať do toho prvenstva, ako mali som tak na futbal. A tešil som sa z toho, že môžem hrať ten futbal. Chodil som taktiež na základnú školu, ako video športové triedy. No a nakoniec som sa prepracoval do toho prvenstva v Dubnici a prvý ligový štát mal ako 17-ročný. Potom sa v Dubnici zhoršila situácia. My vypadli z ligy, bolo to také horšie. A vo februári sa mi teraz naskytla tá možnosť prestúpiť do Spartaka Trnava. Bola pre mňa veľká čest prestúpiť do tohto klubu a vlastne od februára tohto roku tam hrám. Páči sa mi tam aj skvelých fanúškov, panienky. Takže síce minulá sezóna nebola taká dobrá, úspešná, bolo to také trošku ťažšie na adaptáciu, ale zvykáme si a dúfam, že to bude lepšie a lepšie. A získame nejaký ten titul, ako sa to podarilo 60-70 rokov. Takže ďakujem. No a my sme sa tom aj periferiám na Žuchovnú. To povedala, že už som povedal, že viete, že má 20 rokov, Maťo Strapa. Takže aj ten vám povie niečo o sebe. Snáď len toľko na úvod o ňom, že nie je to tak dávno, čo naskočil do formálnikového polotoča. Začal chytávať zápasy Spartaku Trnava za naše Ačko. No a teraz sa stal teda jednotkou a tých posledných zápasov nám veľmi pomohol. A keď sa nemýlim, tak keď si bol vrát, tak sme ešte neprehrali. Takže je to tak? Neprehrali sme, že by sa chytal. Nie, skromne hovorí. Dobre, takže máte vás slovo. Chcem ešte vás povítať, čaute. Chcem aj na čo si chcete. Nemám toľko ešte toho odhľadaného, ako to tu chápem, čo sú tu, ale dúfam, že to časom príde. Keď som začal som mal 6 rokov a naštudoval som tiež takto športovú školu ako vy.
Neskôr som tam prebil na 4. gymnáziu v Trnave. A jak povedal tu Marek, začal som ešte len pred rokom. V Úžov na Slovensku v Bolíke som naskočil ešte na túto sezónu, takže uvidím, ako to bude ďalej. A tiež som odkonec Spartaka Trnava. Vlastne som prešiel tiež všetkým najzúčnými kategóriami mužov. Takto cez doraz, mladší žiaci, všetko až potom po mužov. A som rád, že prehrávam s tým. Takže takisto som rád, že sme partizánskom, že sa nám podarilo ísť aj na vidiek. Chcem poukázať na jednu vec, že všetci títo chlapci úplne ste chodili tak ako vy do športových tried, čiže vy máte pred sebou možno niektorí nejakú budúcnosť, nejakú víziu, dostať sa buď do nejakého dobrého slovenského klubu alebo potom do zahraničia. Takže je to super, že tu máte pred sebou nejaké vzory. A bol by som rád, keby ste nielen na jednisku, ale aj škole, preto na sebe pracovali tak, aby ste boli čo najlepší futbalisti, ale aj čo najlepší potom najlepšie osobnosti. Čo sa týka mňa, tak možno niektorí z vás ma ešte poznajú, keď som tu pôsobil. Väčšina už asi nie. Pôsobil som ako tréner 2 roky so súčasným alebo teraz budúcim trénerom českej reprezentácie Pavlom Vrbom, možno vám to meno niečo hovorí, v Púchove. Potom tréner Jarabek som ma vybral ako asistenta do Bielu Zlaté Moravce, kde sme skoro 4 roky pôsobili spolu pri Cerbol Lyonu s Lyonu, ktoré dosahovalo úplne dobré úspechy. No a od leta pôsobíme obidvaja v Spartaku Trnava, čo si veľmi vážim, lebo skutočne pred niekoľkými rokmi sa mi aj myslelo, že môžem niekedy trénovať na takéto známe celkom ligové slovenské mužstvo. Takže asi tak, nebudem sa držovať. Ďakujem pekne. Dobre, tak už prišli nejaké otázky. Možno dnes sú tu štadión. Ako bude vyzerať, koľko divákov sa tam zmestí. Takže áno, určite sa tešíme, lebo to sa týka štadiónov na Slovensku. Je to niečo hrozné a infraštruktúra je dosť zlá. Zajme aj toto je jedna z vecí, že prečo nám to šikované chodia, takže nemáme. Máme sa Slovenska žiadny kultúrny štadión, sme výkol, teda možno tých menších alebo toho v Žiline. Náš štadión v Trnave sa začal stavať, v podstate už sa tam budujú nejaké piliere, zázemný tribún. Mali by sme ho mať dokončený v máji 2015, čiže je o nejaký necelý rok a pol. Veľmi sa na to tešíme. Ako bude vyzerať? No, minulý rok ešte tu bol nás tréner Hofty, ktorý je teda z Českej republiky a pozná trošku štadióny aj v Čechách, tak povedal, že taký štadión na to vynácie v Trnave, tak nie, že bude najkrajší na Slovensku, ale dokonca, že bude krajší ako majú Češi, dokonca, že bude krajší ako má ten práve Slavia, takže takto jeho slovami by som to asi nejak porovnal. Bude to super moderný stánok v rámci strednej Európy, a kapacita toho štadióna sa bude približovať 20 000 divákov. Okrem teda zázemia samozrejme aj pre divákov, hráčov, tu mám fantastické priestory pre novinárov, štúdy a obchody a proste bude na toho hrať. Už viete, kto bude hrať otvárací zápas na tomto štadióne a o koľko rokov to bude. Takže malo by to byť, ako som hovoril, v roku 2015 na jar. To bude hrať na tomto štadióne otvárať zápas. O tomto sa samozrejme už hovorí, lebo ak
to má byť niekto z väčších klubov Európy, tak treba začať už teraz na tom pracovať. Dokonca sme dostali už aj povedenie od našich majiteľov, aby sme na tom robili. My sme sa nedávno zúčastnili jednej také krátkej stáže v škótskom Glasgow, kde sme sa stretli so zástupcami Celticu, podľa mňa špičkového klubu európskeho, a padla téma aj na to, že by prišli práve oni odohrať ten zápas do Trnavy. Samozrejme, na nechvíli prijali, ale tomu sa to môže ešte zmeniť, ale zatiaľ sme celkom vážne rokovali so Celticom. A koľko hráčov jednotlivých vekových kategóriách hrá za Spartak Trnava? Máme kategórie od 5-ročných, to máte takú školičku v Trnave, každý ročník až po U19, čiže po starší dorast. A v každej kategórii máme zhruba 20 hráčov, takže asi toľko to nás je v klube, plus mám junior, ktorá nám na druhú ligu. Dobre, otázky na chlánov. Chodili ste do futbalovej triedy, toto už asi tvoje zaznelo, a v koľkom roku ste začali hrávať futbal, akú súťaž ste hrali v dorastie, takže to by sme mohli tak rýchlo si prebehnúť, Roman, pôjde od teba. Tak chodil som do športovej triedy, vlastne nastúpil som len do štvrták v tom a... V dorastie od koľko si hrával? Staršia. No však vlastne prešiel som s tým, že tým vekovými kategóriami od žiakov cez mladší žiakov, starší, ako mladší teda starší, ktorá sa škola Bosko. A ako som povedal, na Bosko som začal hrať ako 17 ročí. Guti? Tak staršia dorastie som začal hrať od svojich 16 rokov. A som mal 17, tak sa nám podarilo získať titul v Dubnici, starší dorastie. Dobre, Maťo, ty? Tak ja som bol dorastie ešte prakticky pred 2 rokmi a my sme pred 2 rokmi vyhrali majstrovstvo Slovenska tiež. Ďakujem, ktoré sú vaše klubové farby, to by som mohol rodičovstvo povedať červená, čierna, doplnková aj biela. A teraz je tu otázka zase na chlánov, tak možno je to teba strápo. Hrali ste už proti niektorým európskym futbalovým ústvám? Nie, ja som ešte tu tam rozhodoval. Ideš? Myslím, že ja tiež nerozmýšľam na nejakými prípravnými zápasmi, ale maximálne na mapadne je tiež nejakým než proti Levskej Sofy a sme nehrali prípravný zápas, alebo Slavia Praha, alebo je nejaký extra zahraničný klub, ktorý tu vedľa. Takže myslím, že je tiež, že ešte som nemal takú príležitosť. Tak mne sa toto už podarilo, lebo sme hrali vlastne 2 roky dozadu v Európsku ligu, kde sme sa stretli s týmito európskymi mužstvami nejakými a takisto, ako teda môj zatiaľ najväčší zážitok, čo považujem, tak to, že som nastúpil proti Holandsku, aby som dal zase proti už naozaj svetovej triede a hráčov, ktorých pozerám v televízii a obdivujem, takže to je ako pre mňa zatiaľ najväčší zážitok, čo som dosiahol. Ale si niekoho raz je teraz prečítam. Áno. Bol to rovné, takže. Dobre, to je prvá séria otázok. A na hodí si a žalbuje to, dobre? A môžete aj na tú kolme, jedno aj 2, 3, ale tak sa to žalbujete. Dobre, to bola skúška, teda na ostrov, pripravíme sa. Dobre, počtarkej. Miňo, ty pomáhaj sledovať, to budú platné. 3, 2, 1, štart, poďme tomu, platne, ide si sadnú. I potom bude na dlho. Dobre, takže chala potom končí, že si zadnúť, to je jeden porazený. Tu máme toho finalistov teraz. A tu máme víťaza s červenou. Toto je bude za malebničko, že? Tak môže byť takýto šal? Ako cena? Dobre, takže nech sa páči, gratulujeme. Máme nejakú ďalšiu trojku? Môžeme? Štart, poďme.
A teda mi vypadol, to dá sa nejak dobre. Dobre, to bola taká skúška. Thank you.